Damn! Čaute, tu je Goga, vítajte pri ďalšom random vlogu. Takže práve som tuto v pivničke, som u deda na dome, na návšteve, u strika tiež. Moje striko je dedov syn, takže prakticky býva u neho. To je jasné, takže vítajte pri ďalšom random vlogu. Tuto práve som v tej pivničke, vedľa mňa sú takto bicykle položené po schodíkoch. Tu sú pantofličky, ktoré som si požičal od deda pravdepodobne. Dúfam, že sú na von, lebo ma zbijú. Mali by byť na von také krásne úplne. Oh yeah, oh yeah, Grandpa Gogo. Také deduškovské pantofle. No nevadí, som tu na návšteve a so strikom budeme natáčať jedno video, také špeciálne, taký trošku sketch, ktoré uvidíte na hlavnom kanále. Chcel som urobiť niečo zaujímavejšie, nech to nie je také jednotvárne tie videá u nás všetkých, myslím teraz dokopy celý YouTube. Je to inak gaming, je to inak vlog. Je taká sketchová forma a niečo, čo to ešte nebolo, uvidíte, fakt sa teším. A už sme pracovali na pripravení veci na natáčanie, ešte večer to budeme dotáčať a zajtra ešte editovať. Takže na to sa fakt teším. A dneska do obeda som sa snažil natočiť vlog. No aj z izby poznáte Gogo's vlog, také typické. Yeah. Ale už máš tvé, že musím v poslednej dobe robiť vážnejšie videá, ako tie vlogy, že nejsú úplne čisto, že for fun, jak kedysi. Ale ja za to nemôžem. Za to môžu úprimne diváci, lebo pokiaľ sú tie komentáre pod videom akože nič moc, tak by som to povedal, že sú skôr kritické a nepremyslené a blablabla, také detské, viete. Tak potom človeku sa nechce natáčať, ale keď má video dobrý rating, akože veľa lajkov a fakt, že super komentáre a tá komunita funguje jak predtým, že proste ľudia písali, čo si mysleli a blablabla, normálne to fungovalo jak jedna veľká rodina, by som to povedal. Tak to fungovalo pri mojich starých vlogoch z izby, z oranžovej izby, poznáte, Gogo's vlog, blablabla a tak, keď som mal okolo 50 000 odberateľov. Teraz, keď mám 300 000 odberateľov, tak ma každý bere, že Gogo si o sebe myslí, že je namyslený a blablabla. Vôbec to tak nie je, Neviem, či vo videách pôsobím namyslenia, alebo čo tam stváram, že ľudia si potom o mne myslia, že si myslím, že som viac ako ostatní, alebo že čo robím s tými 300 000 odbermi. Normálne som to získal tým, že robím videá, nič viac o sebe si nemyslím. Každý z youtuberov vám to dosvedčí, že aký som v reálnom živote. Aj vy by ste zistili, že aký som naozaj, keby ste so mnou pokecali, išli von, len bohužiaľ nemám na 300 000 ľudí čas, neviem, jak to budem riešiť. A toto bola téma toho vlogu, čo som dneska chcel spraviť, len sa mi to nepodarilo nahrať, lebo som nestial časovo, musel som vyraziť sem, lebo sem ide autobus každú hodinu. To je mimo Bratislavy, aby som ho zmeškal, aby som potom meškal, alebo by chaos zase. Našťastie som to stihol, ale nestihol som dotočiť ten vlog. Takže tak. Ak sa video preruší, tak to je kvôli tomu, že mi dojde pamäť. Dúfam, že sa nepreruší dokonca. iPhone, poznáte to, dochádza mi pamäť furt. Tak to vyzerá domešek. Nesledujte to, neviete, kde to je. A ide tu o to, že nerobil som v poslednej dobe vlogy preto, to som chcel povedať, lebo ľudia ma znechucovali v podstate, ako sa ku mne správali. Správali sa ku mne tak, že ako keby som nemal osobný život a proste potom tie videá moje vyzerali tak a možno som pôsobil namyslenia alebo takto preto, lebo som sa cítil viac nad tými ľuďmi, lebo mi písali hovadiny, tak som sa nad tým povzniesol a snažil som sa to nebrať, ale vôbec som nemal chuť to pre nich robiť. Radšej som si ten život užíval normálnejšie, som s kamarátmi. Ale viem, že sú tam aj normálni ľudia, ktorí pozerajú to video, ktorých poteší, keď urobím video a proste funguje tá komunita. Ja by som chcel, aby to bolo tak, jak pred pol rokom alebo pred 3 rokom. Naozaj by ma to potešilo, keby to tak fungovalo. To bol úplne super časy. Naozaj, to som si sadol pred kameru, kecal som, zostrial som to, som sa úplne tešil na tom celý deň. A večer som oznámil na Facebook, že to vydal som to proste a radosť som z toho mal, keď to malo úspech. Proste nabehlo tam 20 000 lajkov na vlog alebo tak. Úplne som z toho bol šťastný, proste, že spravil som dobrú prácu, ľuďom sa to páči a idem natočiť hneď ďalšie. Len teraz to funguje tak, že niečo vydám, ľudia povedia, že to není ono, bla a potom vôbec nemám chuť natáčať ďalšie, chápete ma? Určite by som vám rád dal vyskúšať, aké to je v mojej situácii. Snad som vám to nejak vysvetlil. A ten vlog je taký zase vážny, lebo som to chcel kritizovať, túto situáciu, čo som vám teraz opísal. A plus ešte som tam chcel spomenúť, že jak to je naozaj s tým zarábaním na tom YouTube, lebo ľudia furt si myslia, že som komerčný jak svinia a v poslednej dobe, že Gogo je tvár reklamy a blablabla, také mi chodí. To vôbec nie je pravda, ja som asi najmenej komerčný človek, ktorého poznám. Úprimne, teraz vám poviem vec, ktorú asi neviete, lebo som to nikde nespomínal. Za posledného pol roka z hlavného kanála som nedostal ani jednu platbu. Od februára, čiže marec, apríl, máj, jún, z júnu platba ešte nedošla, tak oni mi vôbec nedošli, žiadna z nich, lebo ja to mám sprostredkované cez jednu českú firmu, cez partnership. Oni si brali 20% na tom, že to prevádzali z amerického účtu na môj slovenský a za tie posledné mesiace mi nedošla ani jedna platba. Nemôžem povedať názov firmy, lebo by ma mohli žalovať za to, že som povedal tajnú informáciu. A ešte sa s nimi budem musieť súdiť o tie peniaze, takže peniaze z môjho YouTube za posledného pol roka majú oni. Takže ja som z toho nedostal ani nulu.
Takže tak, len aby ste vedeli v podstate, že si nemysleli, že z toho YouTube zarábam peniaze proste. Mne to vadí, že ľudia si myslia, že z toho ryžujem a potom si doma válam šunky. O tom bol ten vlog, to bola hlavná téma toho vlogu, hlavne to zarábanie, len som to chcel pobrať vtipne. Chcete, aby som to rozjedol vo veľkom vlogu alebo ne? Povedzte. Snad áno. Proste takže žiadne peniaze z tohto za pol roka. Jediné peniaze, ktoré som mal, boli stričiek a to, že tam mám na hodinu malú províziu. Proste snažil som sa ich aj tak dať na lepšiu dopravu na Slovensko. To stojí peniaze, preto sú tie trička trošku drahšie, lebo kuriéri sa musia platiť a také veci. Ale snažil som sa to stlačiť čo najnižšie. Plus mal som ponuky na reklamu z rôznych firiem, operátori telefónny, napríklad nemôžem vymenovať, to sú súkromné informácie, poznáte to, kontrakty. Ale odmietol som tie reklamy a ľudia aj tak mi píšu, že som komerčný, proste nikdy som nič také nespravil. Nikdy. Akurát raz som chcel na Facebooku spraviť tú zbierku na $10,000, aby som mohol ísť do tej Ameriky, lebo aby som tie peniaze sám v živote nepozbieral, ešte keď mi YouTube neplatí. A natočil by som tamto video s tým Tobim a to bola jediná taká príležitosť splniť si sen. Ale tak uvidíme, možno sa mi to ešte podarí. A to som nespravil, to som tiež zamietol, takže 0. Takže nikdy som nikoho nevyužil, nikdy nič, som dobrák a takto sa mi to odďačí. Za dobrotu na žobrotu. Ešte som vysvetlil ľuďom ako prvý v Československu, jak to zarábanie funguje s tým videom na tomto kanáli, však viete. A proste aj tak som za zlého, ja to nechápem. A víte, ja si ešte musím brigádovať pri YouTube, aby som mal tú techniku. Teraz som kúpil nový mikrofón, lebo môj starý už mne raz padol a teraz trošku tak, jak by som to povedal, šumí. No a tak som musel kúpiť nový mikrofón a s tým, ak natáčam aj anglicky, ste videli, že som držal ten čierny, tak to bol ten nový. To proste stojí peniaze a na to si musím zarobiť mimo YouTube. Normálne, ja brigadujem tak, že chodím fotiť svadby a akcie vďaka tomu, že otco je fotograf, tak ja mu pomáham a proste tak si zarobím. Ale ľudia ma musia zdisovať proste. Ja neviem, chcem tu uviesť na pravú mieru, nemôžem sa s vami normálne porozprávať, by som to najradšej povedal. Ale tak teraz som vám to snad vysvetlil, ak chcete o tom vedieť viac a nezdržal som 7 minút vášho života a stalo vám to za to, tak mi kľudne povedzte, že jak to chcete. A ešte na poslednú vec, v tomto vlogu by som chcel dodať. Videli ste Selasiho video, dám ho do popisu. Vyjadroval sa k deťom na YouTube, čo točia videa, ako keby viete čo, také video, že tak natočíme si prvej vlogísek, ja nejsem oholenej, ale to dieťa by ešte nemalo fúzi, takže to by tam nebolo. Proste mi tam bolo, že mám tady zubní pastu. Jo, a tak jdu se vykadiť. A o tom sa asi vyjadroval, že neviem, nedostal som vianočné darčeky, proste také videá. Teraz, shit, mucha tu bola. Tomu sa asi vyjadroval, že to spamuje YouTube. Súhlasím s tým s väčšinou názorov v tomto videu, ale mne ešte vadí, na tom zasi zabudol spomenúť, že tí deti si chcú pozornosť získať tým, že píšu v podstate pod naše videá, tých väčších youtuberov píšu totálne hovadiny, napríklad Česko je díra a Gogo smrdí a Slovensko taky proste. A týmto si chcú pritiahnuť ľudí na kanál. Tie komentáre si nevšimajte. Ja keď uvidím niekedy taký komentár, tak ho zmažem proste, nech to tam zbytočne nezavádza a nech to je tam čisté. No tak to som ešte chcel dodať, že to si nemáte všímať. Dobre, tak to je asi odo mňa dneska všetko. Dúfam, že budete mať pekný zvyšok dňa, užijete si to, ja ešte musím nahrávať toto video. Za pár dní, ak sa podarí, tak vyjde na hlavný kanál a je to dosť prepracované. Dáme si s tým prácu, Striko je hudobník, takže hudobne bude dobre spracované. Plus ja tu budem editovať, čo sa týka videostránky a scenár som vyrobil ja. Dobre, teším sa na to. Takže ďakujem, že som sa takto mohol aspoň trošku vyjadriť. Tu je stromček. Som sa prechádzal do kolečka po zahrade, tu budú nejaké stopy. To sú moje stopy. Ok, nejsú, to je blato. Ale akože som tu vychodil cestičku za ten čas, čo som robil tento vlog. Dobre, takže ja a moje pantofle sa s vami lúčime.